kukuričnom bludisku vo Vlčkovciach sa zabavia všetci, ktorí majú radi aktívny oddych a dobrodružstvo. Na malých aj veľkých čakajú dve bludiská s rozlohou 7,5 hektára. Menšie bludisko je v tvare Československa a väčšie tvoria kruhy, ktoré vám zamotajú hlavu. Otvorené máme každý deň od 9. do 17. hodiny. Tešíme sa na vás!